pekne, pán riaditeľ uvítal túto výstavu po mnohých prerušeniach v rámci rekonštrukcie a sme naspäť v priestoroch, ktoré sú dôstojné a majú aj historický základ. Ten historický základ výstavy je v tom, že tu sa za bývalého systému organizovalo vyše 8 rôznych fotografických výstav, ktoré viseli tu počas desiatok a desiatok rokov. Fotofórum bol taký určitý impuls, kde sme za starého systému dostávali podporu a pán riaditeľ Čerej, bývalý riaditeľ Čerej, by o tom mohol veľa hovoriť a raz príde doba, kedy to všetko spíšeme, aby sa to zachovalo pre budúce generácie. Vážené dámy a páni, srdečne vás vítam na tomto milom podujatí týchto krásnych výstav, ktoré ste si už mohli pozrieť. A ja len zopakujem pre orientáciu, že koľko je tu výstav. Je tu 5 výstav. 51. ročník umeleckej fotografie členov zväzu, je tu Medzinárodný tatranský mapový okruh TAMAPO, je tu výstava Zväzu českých fotografov, výstava Zväzu maďarských fotografov a je tu doplnená výstava exkluzívnych fotografií vás, členov Čarovné Slovensko, ktorá doplňa veľkú výstavu, ktorá bola prvýkrát prezentovaná v Prahe v roku 2023 v Slovenskom dome. Potom minulý rok mala reprízu v Slovenskom kultúrnom inštitúte v Prahe, kde mala veľký úspech a určite ste čítali, že obohatila ľudí dobrej vôle a krásneho umenia, estetiky, našej krásnej prírody, pretože tá je zameraná na prírodu a dala určité smerovanie, že tá fotografia má svoje čaro. Ona má rôzne žánre, to vieme. A tie žánre sa prezentovali vlastne na 51. ročníku zväzovej výstavy, kde medzinárodná porota, zložená zo Slovákov, Maďarov, Čechov, mala neľahkú úlohu vybrať z tých všetkých žánrov to najlepšie a na súťaž bolo poslaných 465 fotografií od 82 autorov, ktoré sa ohodnotili a vybrali sa ocenenia, o ktorých budem hovoriť. Ja si myslím, že zvíťazili ste všetci. Tí, ktorí poslali fotografie, či už na zväzovú výstavu, či už na TAMAPO, alebo na ostatné nejaké ďalšie súťaže, ktoré sú v zahraničí. Pretože naši členovia obosielajú aj medzinárodné výstavy pod patronátom FIA, IAAP, PSA a ďalšie, a práve naši členovia získavajú ocenenia na týchto medzinárodných súťažiach a robia dobré meno či už Zväzu slovenských fotografov, alebo vôbec Slovensku, alebo vôbec fotografii ako také. Takže ja nebudem dlho hovoriť, prídem k oceňovaniu, pretože to je to, na čo všetci čakáte, aj Mala o tom hovorí, že poďte už oceňovať. Takže, priatelia, začneme s oceňovaním 51. ročníka umeleckej fotografie Zväzu slovenských fotografov, kde pôjdeme podľa jednotlivých kategórií, ktoré sme ako vyhlásili. Čiže zopakujem, aby sme voľnú tému, tam sa mohlo poslať 7 fotografií čierno-bielej farebnej, rôzneho žánru a potom sme mali špeciálnu tému architektúra. Takže ideme oceňovať voľnú tému.